Vieš, že sa o mňa nemusíš báť však. Keď sme odišli od ocka z bytu a išli sme so všetkými našimi vecami autobusom. Pamätáš sa, čo som ti vtedy povedala? Že mám byť chvíľu statočná a potom už nemusím, lebo bude všetko v pohode. Tak už teraz nemusíš byť statočná, lebo všetko je v pohode. Hneváš sa na mňa, že som zavolala ocka? Nie. Len si ho trošku prehnala z práce. Nie. Dnes má voľno. Aj bol u nás doma. Chcel ťa vidieť, no babka ho poslala preč. Ha ha ha.